Milí diváci, ja vás vítam u ďalšieho videa na kanále Ľubo Garáž a dnes sa budeme venovať ďalšej časti a ďalšiemu dielu projektu Babeta Coffee Racer. Pred sebou máme koleso, ktoré budeme lakovať. Ja už som predné koleso nalakoval a to z toho dôvodu, aby keď to zadne spoločne nastriekame na tú peknú farbu Cayenne, ktorú sme si ukazovali v predchádzajúcom videu, aby sme už hneď mohli vidieť výsledný efekt. S tým, že tú pásku ešte nebudem hneď strhávať, aby to dôkladne zaschlo. Postup pri striekaní kolesa je nasledovný. Treba si samozrejme v prvom rade zhodiť koleso, ale to je asi tak jasné. Ďalej budeme musieť zhodiť rozetu. Pri rozete nechápem trošku jednu vec. Prečo tí pani inžinieri, keď zostrojovali tú babetu vlastne, tak prečo oni nedali šrubku takú, teda tú skrutku klasickú ako na celej babete. Všade na babete sa stretnete so skrutkou buď vlastne 8, 10 a 13. Áno, 13 to sú vlastne tieto šruby na tlmiče. A to je asi tak všetko. Ešte 17 na koleso. Ale prečo práve 9? Prečo nie 8 ani 10? Tomu nechápem, ale to asi zjavne ani nepochopím. Každopádne, púšťame sa do toho videa. Nezabudni hodiť odber, podporiť ma v tejto tvorbe nejakým lajkom a pekným komentárom. Koleso už máme zalepené, kto sa chce s tým babrať, môže si to dať aj dole, teda pneumatiku, ale s tým rizikom, že potom po nastriekaní a nasadzovaní môžete ten lak poškrabať, ale to asi nechce nikto riskovať, takže je jednoduchšie, keď si tú gumu sfúknete, aby sa s ňou mohol manipulovať. To znamená to, že ja keď si to stlačím, tak do tej medzery vobchám lepiacu pásku, teda tú kryciu pásku a ohnem zalepím. Treba to spraviť dôkladne, aby potom keď strhnem tú pásku, aby nám neostal niekde nejaký pás alebo nejaký bod už nastriekaný tou farbou, lebo potom to dosť ťažko ide dole a neveľmi to pekne vyzerá. Môžeme sa už pustiť do striekania. Koleso je už obmasnené, vyčistené, nie je v moc najlepšom stave, popravde predné koleso bolo v trošku lepšom stave, ale púšťame sa do striekania prvej vrstvy. Začíname s bubnom. Jeden skvelý tip. Tam ten priestor, teda kde je tá brzda, kde je ten bubon, si zakryte páskou, krycou. A to z toho dôvodu, aby vám potom pri brzdení nepískalo. Nič hrozné sa nestane, len budete trošku pískať a to viem z vlastnej skúsenosti. Keď som zo začiatku, ako som začínal robiť babety, tak som to nezakrýval a nakoniec mi to pískalo. Ako spočiatku som nevedel prísť na to, že v čom je chyba, keď všetky obloženia a všetko tam bolo nové. Ale potom mi došlo, že to bude asi tým sprejom. Niekedy som tie kolesa lakoval na čierno. Ale neviem, popravde asi sú krajšie chromové, teda keď robíme teda tú klasickú babetu a nestriekame a nerobíme ten projekt Coffee Racer. Tak púšťam sa naplno do striekania. Treba dávať pozor aj na tieto špáry, tam kde sa spája guma s kolesom. Netreba nanášať hneď veľkú vrstvu, lebo vám to začne stekať. Takú jemnú z počiatku. Tak, pozor na ruky, alebo si dať rukavice. Striekam to ešte s tým prvým sprejom, teda s tým, s ktorým som striekal predné koleso, ale je už vidieť, že už trošičku prestáva stačiť. Ako nadväzujem na to, že jeden sprej stačiť nebude. Teda respektíve, keď to chcem spraviť pekne, tak stačiť nebude. Netreba zabúdať na výplety. Tie sú na to trošičku háklivé.
No a sprej nám už došiel. Vezmem si druhý. Ten druhý. Tak treba si ho dôkladne pretrepať, aby všetká farba pošla a neostala nám nejaká zbytočná, lebo vy v podstate keď to nepretrepete, tak tá farba, na to je tam tá guliečka, aby tú farbu, ktorá ostala na tej plechovke nalepená zvnútra, aby sa všetko poubíjala, aby ste zbytočne nevystriekali ten vzduch, teda ten aerosol, a aby všetká farba bola zužitkovaná v podstate. Netreba sa toho bať. Ak sa to pobabre, spraví sa to ešte raz. Nie je to nič hrozné, nestojí na tom celý svet. Robíme si to svojpomocne, vlastnoručne. Snažíme sa náklady držať čo najnižšie. Ukážeme si, ako to dostriekam a bude nám to schnúť. Ukážeme si spomínaný checklist, ktorý som spomínal už v predchádzajúcich videách v tomto projekte. Tak nejako. Opa. Ak vám ešte niekde ostane nejaké nezastriekané miesto úplne, alebo nejak to moc nechytilo, nevadí, nestriekajte zbytočne ďalšiu vrstvu, a to z toho dôvodu, aby vám to nepostekalo, a môžete to robiť od začiatku. Treba to nechať trošičku preschnúť a potom budete pokračovať opäť. Tak môžeme sa presunúť k checklistu. Mám tu taký nejaký pekný zošit. A babetu, cenu babety som nepísal, lebo to je u každého individuálna suma. V podstate potom, keď dokončíme projekt, každý si k tej sume pripočíta vlastnú cenu babety. Prvá položka do toho checklistu je farba na kolesa. Jedna plechovka vyšla na nejakých 5 eur, čiže keď som kupoval dve, tak spolu 10 eur. To je zatiaľ, čo sa týka nákladov, všetko. Každú položku, každú somerinku budeme písať. Tiež riedidlo na odmasnenie alebo kryciu pásku. Kto nemá, nech si to dopíše do toho checklistu, ale ja som to mal, tak zbytočne by som to dopisoval. Koleso nám už pekne schne. Môžeme sa teraz presunúť k tomu prednému kolesu, ktoré som už predtým nastriekal. Tak, tu je už predné koleso nastriekané. Vezmeme si ho na vzduch, aby sme ho videli na dennom svetle. Vyzerá nejako takto. Na ňo aj trošičku prach nasadal. Pneumatika je v poriadku, len je už trošku zošednutá. Ju pretrieme s tým oživovačom na pneumatiky, ale to až úplne na finále, aby to zbytočne teraz neťahalo nejaký prach. A vyzerá to celkom solidne. Tiež by som vám chcel ukázať, čo čakajte v nasledujúcom videu. Presunieme sa k tomu. Pred sebou máte panel, teda zadný panel na Škodu 105. Je to ten úzky, teda podľa tých svetel. Niekto to volá užovka, niekto to volá žehlička. Mne sa skôr páči žehlička. Takže je to ten úzky panel žehlička. Budeme ho renovovať. Môžeme si všimnúť, tu je niekde preliačený, má po sebe kopec preliačín, a ako tak pozerám, vyzerá to jedna farba, druhá, neviem, tretia, ale vyzerá, že pôvodná bola nejako takáto hnedá. Je dosť veľká vzácnosť, že pri tom paneli mám aj osvetlenie ešpezetky. Takže to čakaj vlastne v budúcom videu, a taktiež v ďalšom videu bude
tieto svetlá tiež prerábať na LED, tak ako tam tie klasické. Tieto tiež pôjdu na LED a ukážeme si ich, ako za pár korún ich zrenovovať. Takže to je z dnešného videa asi tak všetko. Budem rád, ak to zazdieľa svojim kamarátom. Dúfam, že sa ti to video páčilo. Ozvem sa vám už potom s ďalšou vecou. Taktiež máme tu kostru, aby som v neposlednom rade na to nezabudol. Kostru mal som v pláne trošku iná zvárať, ale potom som si to rozmyslel. S tým, že keď už robím coffee racer, nie je to klasický coffee racer, odtade po tade potiahnem klasickú rúru, zoženiem nejakú peknú nádrž a budeme to zvárať. Každopádne bude o tom video, čo sa týka zvárania. Musím si narezať všetky potrebné veci, prichystať na zváranie a určite sa vám ozvem. Takže to je z dnešného videa asi tak všetko. Majte ešte pekný deň. Čaute.